Čus, vítam vás Videoman u mojho tretieho videa. Dneska je tu so mnou Antcred. a ideme hrať Skywars. Dneska to nie je na gamerovom serveri, ale na skolovom serveri. Skáčem za 3, 2, 1, hop! A sme spolu. Sme spolu? Áno, sme. Dáme zatiaľ menší strih, dokedy sa to počká, takže zatím čus. Yes. Takže už sme naspäť. Hra sa začína za 5 sekúnd. 1. Nemám perlu zatiaľ. A nie, ja mám diamantový meč. Čo, ani mám ani meč? Ja mám diam. A keď chcete viac videí s Ankredom, tak píšte do komentárov. Alebo z ostatných mojich 3 videí, s kým ho chcete najlepšie. A 10. video bude špeciálne s tými, ktorých si vy zvolíte. Príklad, keď si zvolíte že budú mať dvaja nerozhodno hlasov, tak tí budú so mnou natáčať. Obidvaja. A keď nie, tak proste nie. Myslím, že to pochopili. Asi nie. No, hej. Má to byť. Ale ja som vyhodil chestplate. Dobre, mám ho tu. Čakaj, kde má tú cestku? Tu je. Keď niekto je čierny. Mám diam, no, mám železný meč, tak Hej? potom ti dám. A ja mám železný už. Hej. Už neskoro. Jo, mám To bolo plné teplé, bunko. Au, čo to? What the f... Hej, odo mňa hádže snowballky, ty kokos. Snowball. Ach joj, najhoršia zbraň snowballs. No, ale vieš, že odoberá úplne na hovno, ale dobre sa s ňou zhadzuje. Že ja nemám drevo. Ne? Keď sa musím vypustiť vládu. Toto neznášam, tuto. Hej, ani ja ho neznášam. Ja mám najradšej tu Christmas. Hej, a ja tam... Merry Tam sú- Christmas. Tam sú najlepšie veci v strede. A dosť často sú tam tie Enderperly. enderpearly, hej. No, dojde na stred. To som ja. To si ty, ty si už na hnedej? Nie. Tak som ty na nejde- červenej. Aha, tak niekto ide tiež do stredu. Hej, odkiaľ? Z toho hnedého. Hej, kde je? Už je tam? Už je tam. Vidím ho. Hej, ježiš, on mal... Ty Skapal? debil. Ne, žijem furt, ale... On má diameč. Jurko. Jo, zabil som Jurka. Okej, ten po mne strela šípy, kebyže mám lúk, tak už je po ňom. Máš... Ja nemôžem ísť ani za tebou, lebo by ma zabil. Hej, ten vedľa mňa ide k tebe, tak prosím ťa skús ho zostreliť, inak ma zabije. Ide do stredu. Hej, ide z oranžovej. Zostrel ho, prosím. Skoro ešte! Andy, vidím Skoro. ťa. Ja hej, len... Pustiť vodu a ja si urobím rebrík a skočím za tebou. No, zase sa zabiješ. Ja a umreť? Ha, No, ha, Andy, to je dobrý vtip. ide k tebe, skús zostreliť teraz, zostrel ho teraz, je tam je na ostrove. Vidím ho, on ide bojovať s lávou. Ježišmaria. Núbovia Mám málo toto. srdiečok. Čo? Mám málo srdiečok. On si On sa zapálil. skapal. On sa zapálil. Jo, aha. Leginky ja chcem. Chcem legíny. Ja mám legíny. A ja chcem dia. Ide niekto na Ja stred? mám dia, mám dia. A helmičku nemáš dia? Nie, iba železnú. Andy, dobre, vodu mám tam, okej. Počkaj, ja ti to radšej takto pretiahnem. Pretiahneš, Andy, to fakt. Takto. Idem Poď. ja do stredu. Bežím, keď mi vieš, že náhodou niekto zostrelil. Som? OK, skoč už. Som tam? Hej, si. Dobre, super. OK, poď. A Urobíme- nemám tú vodu pustenú. OK, urobíme ohradu. Môžeme. Počkaj, koľko nás je tu? Ináč hen tam je nejaký deaty full. Tak my sa k vám vrátime, keď bude niečo zaujímavé. Čusi. A sme naspäť. Tuto pán Ankred skapal. Tak a ideme bojovať. Ideme ho pomstiť! Ja!
Spadol si? Ne, umrel som. Tak im ešte jednu, alebo nie? Hej. Poďme. Skoč! Nie, ja som bol posledný. Som sa bugol. Ja som bol posledný. Koľko ešte hráčov? 7. Hráčov ešte? 6. 5. 4. Som ja? Hej, si. Tak A myslím, že sme vedľa seba. Skač. Dobre, Skač. počkajte. Dokončí video, keď zase budeme začínať. Čo si? Už som naspäť. Perla! Máš perlu? Tak chod do stredu. Ja mám... Čo? Mám perlu. OK, tak chod do stredu. Tak idem, počkám sa ešte pozrieť dole do časti. A ja možno budem mať tiež perlu? Ne, nemám. Ani ja nemám. Ale Mám 2 železné meče. Už je niekto v strede, Andy? Kúkaj sa proste, hej? Určite ne. Nikto není. V pohode môžeš ísť. Musíš ma kryť, hej? Choď v pohode. Nikto tam Niekto má tiež ender perlu, práve je tam. vidím. Kill, you snow! On má diameč. Jo, nejde buk. Aha, už ide. Dobre? OK, ja idem za tebou, počkaj. Nie, Andy, nie. Ideš? Ale pusť mi tam vodu, Nechoď. Tak Ja prečo? k tebe. OK, Za perlou. musím ti tam takto vodu. Poď. Šaj. Máš ender perlu? Ne, zatím. Bacha, je tu niekto. Andy, mal si zakričať. Dobre, po ňom. Ty si aký dobrý v tomto. Nebaví. OK, poď rýchlo, ide sem niekto. Ide niekto do stredu? Aha, to iba púšťa vodu. Áno, ide. Snaží sa ísť aspoň. Zostreliš ho? Nemôžeme ďaleko. Dobre, mám tam vodu, skús ísť ku mne bližšie. Skús ju ísť dať ešte bližšie. Bohužiaľ, ja už som spustil všetku vodu, čo som mal. Na čo? OK, choď v pohode, poď. Môžeš skočiť. Ne, dobre, som. Dobre. To je henta svinia? Kto to po tebe hodila, nie? Aha, ten! Táto svinia. Ne, nevidí ťa. Ježiš, ja som ho skoro zhodil. Už mám vajcia. Som tu! Zhodil som ho! Je tu tvoj král! Nope. Andy, tu máš. Čo? Ja mám železné veci, mňa chýba chestplate. Počkaj. Daj mi veci na hádzanie, čo máš. Nie, ja chcem mať veci na hádzanie. Musíš do mňa hádzať všetko, ja potrebujem len chestplate. Chestplate príde až nakoniec. A ja už nemám miesto, hoď mi iba ten chestplate, sakra. Počkaj. To kto zapálil tú... No hoď mi ten chestplate. Už je v strede, už som ti ho hodil. Aha, nie, tu je. Poď, ideme do stredu. Počkaj, ale musím... Ja som odtiaľ padol. Máš vodu? Ne. Nemám. Si zachytený vo vode. Fakt? Hej? Nesom. Si, však práve ideš hore. Prečo na mňa mieríš? Som ja není. Ale ne, som to ja. Ja viem, že si to ty. Jasné. Bacha, ide niekto k tebe z druhej strany, sa mi zdalo. Andy, bacha. Ja po ňom. Dobre. Nič dobré nemá. Ne? Má nejaké tieto bloky, tak ich vezmem. Rebrík. Diaboty mám. Jo, mám 54 dosť. Zasi spadol? Takže toto by som aj toto videjko ukončil. Učil som vám video, mám 20 a... Áno, dekret. Takže čusík.